Volám sa Barbora Sojková a som prváčka na gymnáziu Andreja Sladkoviča v Banskej Bystrici. Zastupujem Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie vo zvolenie, kde som sa 3 roky stretávala s ďalšími peer aktivistami v programe, ktorý je zameraný na prevenciu sociálno-patologických javov. To, čo sme sa snažili naučiť, je byť zodpovedný voči sebe samému, rodine a priateľom. Dnes sa s vami podelím o moju skúsenosť s Facebookom. Facebook. Jedna z najrozšírenejších sociálnych sietí na svete. Hovorí sa, že ten, kto tam nie je, ako by neexistoval. Mala som Facebook, čiže viem, ako to chodí. Prežila som si s ním svoje. Už ako malej mi rodičia povedali, že si neželajú, aby som ho mala. Ale zvedavosť ma donútila si ho založiť. Vtedy som mala 12 rokov. Prvé mesiace bolo všetko v pohode. Tajila som to pred rodičmi, pridávala som si priateľov, raz denne som si pozrela novinky. Ani som sa nenazdala a Facebook prebral nad môjim životom kontrolu. Stratila som tam niekde seba. Začala som meniť názory, byť ovplyvňovaná ľuďmi, ktorí sa na mňa ani nepozrú, keď sa stretneme. Stratila som záujem chodiť s priateľmi von. Rozmýšľala som, akú si spravím novú profilovku. Keď mi prvýkrát napísal jeden chlapík, nastala som strach. Čo do mňa chce? Poznám ho? Všetky tieto otázky mi vyrili v hlave. Poslednou kvapkou, to aj tak už do plného pohára bolo, keď mojim rodičom povedali rodinní priatelia o tom, že mám účet na Facebooku. Ten večer som celý preplakala. Uvedomila som si, čo som robila. Že som k ním nebola úprimná. Zmocnil sa ma strach, či vôbec viem, kto som, keď som to dokázala prejsť rok. Čo budem robiť? Aký je vlastne môj názor? Nevytipuje sa ma ten chlapík teraz niekde na ulici? V ten večer mi rodičia povedali, ako ti máme ďalej veriť? Rozhodla som sa, že si účet zruším. Obnovila som kamarátstva, ktoré sa pomaly strácali, nadobudla som vlastné názory a odvtedy mi nikto nevypisuje, aká som krásna a čo všetko by so mnou chcel robiť. Zima mi kamarátka dala heslo od jej Facebooku, že si môžeme písať, budem si môcť pozerať novinky a tak. Podmienkou bolo, že nemôžem písať s nikým iným a čítať jej chat. Jedného dňa, takmer po pol roku, čo som mala jej heslo, jej najlepšia kamarátka povedala, že si čítam jej chat. Nebola to však pravda. Zmenila si heslo a keď som ju poprosila, aby mi ho dala, povedala mi, že je iný človek a že ju nepoznám. Nahnevala som sa nie preto, že mi nedala heslo, ale preto, že to s tým chatom nebola pravda a obvinila ma z niečoho, čo som neurobila. Zničilo nám to vzťah, ale preto, že sme kamarátky, tak sme sa uzmierili, ale ten vzťah už nikdy nebude rovnaký. Takže, ak sa ma pýtate, aký mám názor na Facebook, poviem vám len to, že treba byť opatrný v tom, čo zverejňujete, v tom, čo píšete. Aj keď môj príbeh nebol najkrajší a prešla som si tam od menenia samej seba podľa ostatných, až po zničený vzťah, neodsudzujem ho. Iným ľuďom zase pomohol. Napríklad, keď niekto hľadá člena rodiny, priateľa, niekoho naučí, komu môže dôverovať a možno niekomu zmeniť celý život. Ja som sa popálila, ale aj poučila a som rada za všetky skúsenosti, ktoré s ním mám. Teraz mám už pomaly 16 rokov a stále nemám založený účet na Facebooku. Síce by sa už teraz moji rodičia nehnevali, pretože ma teraz považujú za zodpovednejšiu, ale ja už o Facebook nestojím. S priateľmi sa stretávam osobne, čo považujem za najlepší spôsob. Vám chcem povedať, buďte sami sebou a nedovoľte, aby vás Facebook zničil. Svet má v skutočnosti o mnoho viac farieb ako len modrú a bielu. Thank you.